Som v Španielsku, nedaleko Barcelóny, na okruhu Park Motor Castelloli a toto je ikona, ktorá tento rok oslavuje svoje 50. narodeniny a ja mám tu česť ju teraz vyskúšať. Volkswagen Golf GTI Edition 50. Špecialitka vychádza z Club Sportu. V balíku Performance má o 4 kg ľahšie semislíky Bridgestone Potenza Race a o 12 kg ľahšie kované 19 Varmenau. Vzadu je spoiler z R a o 11 kg ľahší titanový výfuk Akrapovič. Na výber je 5 lakov karosérie, k tomu decentný polet po bokoch a ako je pre GTI zvykom, nechybajú ani ikonické kárované športové sedadlá, pribudli ale gíčové červené pedále a mikrovlákno na volante. Veľa sa však makalo pod povrchom a tým nemyslím len skvelé srdce, ale predovšetkým podvozok, ktorý vyladili na okruh. Preto beriem kľúč a vyrážam. Na Nordschleife najrýchlejšie GTI všetkých čias má o 20 mm znížený podvozok, tuhšie pružiny, tlmiče, uloženie ramien a ich vystúženie, väčšie negatívne odklony a upravený samosvor VAQ. A sakra to cítiť. Predok absolútne nemá problém s prilnavosťou. Edícia 50 ide krásne za volantom, je hravá, váži len 1445 kg a aj vďaka nižšej neodprúženej hmotnosti z nej ide ľahkosť, predvídateľnosť a väčšia ochota kopírovať povrch. Samozrejme, najväčší klenot, ako ja zvyknem v prípade koncernového 2.0 TSI hovoriť, je pod kapotou, alebo teda ak chcete EA888 Evo 4. V prípade Edition 50 325 koní, 420 Nm, krásny lineárny prejav, brutálny záťah aj od nízkych otáčok. Ibaže tu v tomto prípade to zďaleka nie je iba o motore. Na Edition 50 ma najviac fascinuje to, že technicky je to už naozaj vyšperkované auto. Podvozkovo riadením, software prevodovky a v neposlednom rade ten motor. Takže na okruhu to až pre mňa prekvapivo brutálne dobre jazdí a funguje. A potom človek sa ukludní, dá to do komfortu a je to stále neskutočne krásne vyvážené, dennodenne využiteľné auto. Brutál. No a potom príde človek na okresky, dá to opäť do najšportovejšieho nastavenia a opäť je úsmev na tvári. A ten mi vyčarilo aj toto. 650 koňový koncept s 12 válcom uprostred. ...500 koňový roadster s VR6 a výklopnými dverami.